it's a joke you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. Prečo ste si pre svoje dieťa vybrali práve našu školu, základnú školu Juh? Do tejto školy som chodil aj ja a moja manželka, takže osobná skúsenosť s touto školou. Učia tu ešte aj tí učiteľe, čo učili nás. Boli sme s nimi spokojní. Učia tu žiaci, čo sa veľmi dobre učili na tejto škole a teraz sú tu učitelia. Takže myslím, že kvôli tomu táto škola má dobré materiálne zabezpečenie, majú tu športoviská, takže kvôli tomu. Spolužiaci mojej dcery hovorili o tom, že škola, do ktorej sa teraz prihlásili, že je vynikajúca, že má výborné zázemie, tak nechcela ich nechať tak, aby ten kolektív, ktorý vytvárali na základnej škole od 1 do 4 v sedliskách, tak skúsili to tu a myslím, zatiaľ dcera je veľmi spokojná a chváli si, že je kolektív perfektný a že výborní učitelia sú. Čo sa vám ako rodičovi na škole najviac páči? Dostávajú tú správnu výchovu a pravdepodobne aj tá výučba pre nich je dôležitá ďalej do budúcna. A čo je dôležité, máme správnu informovanosť a to je už len vďaka informačným technológiám, ktoré máte vy poskytnuté takisto na vašej škole, či už cez aplikácie EduPage alebo inou formou, či už mailami alebo SMS-kami dostávame bližšie informácie. Takže moje deti už chodia tu dosť dlho a že toho dosť, čo sa mi tu páči. V prvom rade sú to aj modernejšie spôsoby vyučovania na prvom stupni, zapájanie detí do tých aktivít, čo si pamätám, tak tá super trieda bola, myslím, že vynikajúca akcia. Boli tam, zúčastnili sa, myslím, že to bol jazykový kvet, celoštátna súťaž, potom tie bežné súťaže, čo to sú Pythagoriáda, Hviezdoslavov Kubín, iné, myslím, že z biológie súťaže, z geografie, rôzne športové aktivity. Teraz v poslednom období, čo to bolo, myslím, že to bol workshop, ukazovali nám tu veci, s ktorými pracujú deti v škole, na chemii, fyzika, biológia, čo viac. Je toho veľa. A čo sa najviac páči vašim deťom? Mladšiemu synovi sa páčia najmä tie praktické veci, najradšej asi tie chemické pokusy, také, keď niečo vyrábajú. Starší, on sa zapája do všetkých aktivít, ktoré tu na škole majú, takže najradšej, keď sú cez vyučovanie, že by sa v jeho učeniu majú radi sportoviská, hlavne tento skatepark pred školou. Tak moja dcera stále prichádza s tým, že ten vyučovací proces, do ktorého nabehla práve tu na tejto škole, je veľmi atraktívny a nehovoriac o tom, že telesná výchova, na ktorú sa veľmi teší kvôli telocvikárom, ktorí ju sprevádzajú počas hodín telesnej výchovy, že sú uchvatní a že vedia perfektne zaujať deti priamo na telesnej výchove. Mohla by škola niečo vylepšiť alebo zmeniť? Čo by som tu vylepšil, by som sa možno viac zameral ešte na tie predmety, čo boli niekedy technické práce, pestovateľské práce. Teraz modernejšie myslím, že je taký projekt, myslím, volá sa Záhrada učí. Možno, že by sa za školou našiel nejaký ten priestor, kde by sa mohlo niečo také vybudovať. Čo by mala škola zlepšiť a čím by mala napredovať dopredu? Myslím si, že v terajšej dobe vidíme možno útlm taký práve na tých praktických veciach, ktoré by mali. Dostávame veľa informačných technológií, dostávame veľa teórie do hlavy, ale práve možno zanikla taká praktická výchova. Praktická výchova v tom zmysle, aby sme deti naučili či už delenským prácam alebo pestovateľským prácam. To by bolo možno jedno. A druhá vec je správne myslenie. Aby to myslenie bolo tak kreatívne dopredu, aby tú školu hnalo stále viac a viac vyššie a vyššie a aby aj ten potenciál, ktorý bude vychádzať z vašej školy, aby bol hodnotný pre našu spoločnosť. Skúste základnú školu Juh vystihnúť
aspoň 3 slovami. Definovať školu tu na juhu je asi 3 slovami veľmi ťažké, ale poviem to asi tak, učitelia kamarátski a spontánni, kreatívni a hlavne s myšlienkou vízie do budúcna. Takže na túto otázku sa ťažšie odpovedá. By som povedal, že do tejto školy sme chodili všetci, prakticky ja, moji súrodenci, bratová dcera, prakticky všetci z rodiny. By som povedal, že to je taká tradičná škola. Teraz chodia tu moje deti, zmodernizovala sa, takže je moderná. Jednoducho je naša škola. Prečo ste si pre svoje dieťa vybrali práve našu školu, základnú školu Juh? Keď som zhruba pred 10 rokmi robila prieskum, ktorú školu vybrať pre moje 4 deti, pýtala som sa priateľov, zisťovala som si informácie na internete a v podstate zo všetkých 4 škôl, ktoré sú v tomto okolí, mi vyšla táto škola ZŠ Juh ako najviac fajn. Je tu veľa aktivít pre deti a aj pre rodičov, napríklad každoročné školské plesy. No, kedysi dávno, pradávno som tu vodila svoju netier, svoju krstnú dceru. Teraz už je teda pani lekárka a vyberala som ju z družiny. Takže keď som už potom mala vlastné deti, bolo okamžite rozhodnuté, kam budú chodiť tie deti do školy. A okrem iného, je to 3 minúty od našej bytovky, čiže bolo to jasné hneď. Čo sa vám ako rodičovi na škole najviac páči? Mne ako rodičovi sa na škole páči férový prístup pedagógov, rodinná atmosféra a celkový dojem školy. Taká pohodička. No, mne sa páči presne to isté, čo povedala tuto moja kamarátka. A okrem toho aj prístupnosť pedagógov k nám ako rodičom, ak sa chceme o niečom informovať, alebo niečo zmeniť, alebo sa opýtať, sú prístupní na debaty. A takisto to, že je to škola rodinného typu. A čo sa najviac páči vašim deťom? Našim deťom sa najviac páčia veľké prestávky. Môjmu najstaršiemu synovi sa najviac páčili športové aktivity, najmladšiemu z aktivity v školskom klube a obedy. No a dievčatá sa mi nejako nechceli vyjadriť, takže predpokladám, že je to nejaký učiteľ. Mohla by škola niečo vylepšiť alebo zmeniť? No, zmeniť by mohli to, že v pedagogickom zbore by mohlo byť viacej učiteľov mužského rodu. V podstate, keď sa tak nad tým zamyslím, a ani neviem, čo by som na tejto škole menila. Ja som spokojná. Skúste základnú školu Juh vystihnúť aspoň 3 slovami. Podľa mňa škola ZŠ Juh je inovatívna, snaží sa kráčať s dobou a zabezpečuje pre žiakov najmodernejšiu techniku ako 3D tlačiareň, interaktívne tabule a podlahu. Ďalej je environmentálna, zapája sa do aktivít spojených s ochranou životného prostredia, triedi sa tu odpad a priateľská v zmysle tom, že usporadová aj pre rodičov rôzne akcie, ako sú každoročné plesy alebo volejbalový turnaj Ruža. No, 3 slovami. Farebná, inovatívna, flexibilná. Prečo ste si pre svoje dieťa vybrali práve našu školu, základnú školu Juh? Hlavne preto, že býval som na Lučnej, bolo to tu hneď blízko, aj teraz napriek tomu, že som na Dubníku, tak som dieťa nevzal zo základnej školy Juh, ale nechal som ju tu, pretože škola má dobré meno, je jedna z najlepších vo Vranove
ak nie najlepšia. Hej, teraz ide o kvalitu, ide o spoľahlivosť, ide o inovácie. Som spokojný, že je tu, kde je. Preto som tú dceru vlastne dal do tej školu, lebo ja som ju sám niekedy navštevoval a mám na ňu pekné a dobré spomienky. Čo sa vám ako rodičovi na škole najviac páči? Páči na tejto škole, že sú tu aj aktivity, čo sa týka pre rodičov spolu s deťmi a s učiteľmi, ako napríklad Janská noc, rúža, ples a takže stále vlastne sa zoceluje ten kolektív, čo sa týka učiteľov a detí a rodičov. Takže kvalita vzdelávania, prístup pedagógov k deťom, spoločenské aktivity, ktoré sa tu realizujú formou spoločenského plesu v plesovej sezóne, Janská noc, široké využitie areálu školy, čo sa týka klziska v zime, športoviska vonkajšieho aj pre deti, aj pre verejnosť a tak celkovo proste takisto projekty, cezhraničná spolupráca, či už Erasmus v minulosti, takisto Comenius, čiže je to taká moderná škola pre dnešnú dobu akurát, čo sa týka kvality, top. A čo sa najviac páči vašim deťom? Sú tu stále nejaké aktivity, je to športová škola a páčia sa, sú aj dobré pani učiteľky. Z pohľadu Natálky môžem povedať, že sa jej páči hlavne ten prístup pedagógov, kvalita vzdelania, rôzne zaujímavé kružkové činnosti, športové aktivity, školy v prírode. Mohla by škola niečo vylepšiť alebo zmeniť? Takže čo sa týka spoločenských priestorov, hlavne toaliet, papiere a mydla, takisto odhlasovanie z obedov, keď sa môže dať, alebo dá sa dať aj v ranných hodinách, nielen deň dopredu alebo elektronicky, alebo napríklad telefonicky. No a viem, že sa má rekonštruovať ešte interiér školy, čo sa týka podlah a týchto vecí. Takže telocvične sa rekonštruovali na jednotku. Verím, že aj interiér školy, a aj keď je takisto v dobrom stave, ale viem, že bude v lepšom stave a prajem škole všetko dobré. Z môjho pohľadu, ja by som povedal, že by trebalo zmodernizovať a zdigitalizovať triedy. To je asi všetko. Skúste základnú školu Juh vystihnúť aspoň 3 slovami. Takže kvalita, efektivita a taká inovatívnosť. Kvalita je, čo sa týka celkového vzdelania, takisto prístup k pedagógov, k žiakom, skúsenosti dlhoročné a z pohľadu do budúcna takisto, čo sa týka hlavne nastupu na stredné školy, na ďalšie pokračovanie v štúdiu, takisto veľká úspešnosť. Inovatívnosť, to je to, že škola sa snaží učiť novými spôsobmi, novými metodami a modernými metodami. Tak najviac sa mi páči to, že to je tá škola viac menej športová, ústretová a efektívna. Maximálna spokojnosť. Prečo ste si pre svoje dieťa vybrali práve našu školu, základnú školu Juh? Keďže nie som rodinou Vranovčankou, tak základnú školu Juh som si vybrala práve na základe kladných hodnotení ostatných, ktorí s touto školou mali skúsenosti, za čo im veľmi pekne ďakujem a určite by som svoj výber teda základnej školy pre moje deti nemenila. Takže ja tiež nepochádzam priamo z Vranova, ale z okolitých dedín. Na tejto škole študovali alebo absolvovali štúdium moje 2 dcery. Momentálne absolvuje ešte 3. dieťa. Pri výbere školy pri najstaršej dcere som preferovala referencie, taktiež som sledovala, aké záujmy športové má táto škola, čo tiež bolo jedna z tých prírodí, prečo som si vybrala túto školu. A pri druhej dcere, keď sa mi overili tieto informácie a potvrdili, tak som ju tiež preložila a pri 3. dieťati som už o inej škole ani neuvažovala. Čo
Čo sa vám ako rodičovi na škole najviac páči? Rodičovi, čo sa mi najviac páči, tak je to vlastne to vzdelanie, ktoré ponúka škola, čo je základ pre jeho ďalší život a spokojnosť mojich detí, čo nemusím sa ráno bať, že moje dieťa ide vystresované do školy. To je asi základ. Mne sa na základnej škole Juh páči taká zdravá konkurencia, čo sa týka vzťahov s inými základnými školami v našom meste. Takisto formovanie nejakej disciplíny u našich študentov a samozrejme ich motivácia tým, že sa základná škola Juh zapája do rôznych projektov, ako je projekt Supertriedy, s čím mám vlastnú skúsenosť, takisto rôzne športové aktivity, umelecké súťaže, jazykové súťaže. Takisto sa mi veľmi páči to, že je spolupráca takisto s rodičmi, učiteľ a rodič cez internetovú stránku a takisto to, že sa vyhľadávajú a podporujú talentované deti. A čo sa najviac páči vašim deťom? Takže čo sa páči najviac mojim deťom z tejto školy, keďže už mám 2 absolventky a momentálne 1 dieťa, ktoré práve je na tejto škole, tak z rozhovorov s nimi som usúdila, že najviac sa im páči prístup na tejto škole, prístup učiteľov na hodinách, nové technológie, aktivity mimo vyučovacích hodín. Ďalej sa im páčia aj tacky v jedálni najnovšie. Čo sa najviac páči našim deťom? Myslím, že práve to by bola otázka práve pre nich. Možno by sme sa dozvedeli nejaké pikošky, ale myslím, keďže mali možnosť si užiť aj ten kvázi užiť vo úvodzovkách čas koronakrízy, myslím, že na prvej priečke by bolo práve to tradičné vzdelávanie, teda v kruhu samozrejme svojich spolužiakov, priateľov a takisto učiteľov. Tak verím tomu, že v tomto prípade by sa so mnou decká zhodli. Mohla by škola niečo vylepšiť alebo zmeniť? Myslím, že každá organizácia by mala alebo mohla čo vylepšovať a zlepšovať. No myslím, že taká cesta k úspechu je hlavne to, aby sme sa menili my ako ľudia. To znamená my, čo formujeme naše deti, čiže v prvom rade rodičia, samozrejme aj učitelia. Takže čo by som chcela zmeniť na tejto škole, tak pri tejto otázke súhlasím s myšlienkou mojej kolegyni. A keď som sa nad tou otázkou zamýšľala, tak mi napadlo, že čo by som chcela zmeniť je asi to skvalitnenie hygienického štandardu na toaletách, čo není problém len tejto školy. Myslím si, že je to problém viacerých škôl a malo by sa na tom podieľať aj štát. Skúste základnú školu Juh vystihnúť aspoň 3 slovami. Takže 3 slova, tak ako to je popísané na internetovej stránke, charakteristika základnej školy, s tým súhlasím aj ja, že základná škola Juh učí srdcom, rozumom pre život. Progres, to sú tie nové športové ihriska, vynovená telocvičňa a veľmi skvelá vec EduPage. Aktivity sú to všetky mimoškolské aktivity, ako je rúža, napríklad Svetojanská noc, rúža a empatia, ten prístup medzi rodičom a učiteľom a žiakom. Prečo ste si pre svoje dieťa vybrali práve našu školu, základnú školu Juh? Pred 8 rokmi sme sa vracali z zahraničia a pre našu dceru sme hľadali školu, kde by sme ju vlastne umiestnili. No a vlastne preferencia bola hľadať školu, kde by sa rozvíjala vlastne športom a dúfali sme, že aj ten jazyk nestratíme. Čiže Juh po odporúčaní našich kamarátov bola taká prvá voľba, že tu rozvinieme. Sice mysleli sme stolný tenis, nakoniec je z nej judistka, ale to bola asi hlavná voľba. Základná škola Juh má vynikajúcu tradíciu a jej žiaci dosahujú dlhodobo vynikajúce výsledky nielen v oblasti vzdelávania, ale aj športu, a to nielen na regionálnej, ale aj na celoslovenskej úrovni. A pred pár rokmi, ak dobre rátam, pred 9 rokmi sme si túto školu zvolili aj pre našu staršiu dceru, ktorá ju úspešne absolvovala. Takže toto môžem posúdiť aj z osobných skúseností, a preto keď sme uvažovali o tom, kam dať ďalšie dieťa, tak
inú voľbu sme si ani nedokázali predstaviť. Čiže jednoducho ZŠ-Juh. Čo sa vám ako rodičovi na škole najviac páči? Aktívny by som povedal skoro až rodičovský prístup pedagógov k našim deťom. Niekedy je to veľmi náročné. A nielen v edukatívnom procese, ale aj v oblasti mimo vzdelávania, v záujmových krúžkoch a športových činnostiach. A samozrejme, že táto škola je moderná, perspektívna a povedal by som, že žije ako jedna rodina. Integrované tematické vyučovanie. Už naše druhé dieťa sa vzdeláva týmto štýlom a sme veľmi radi, že to takto je, lebo vidíme progres. Naša najstaršia dcéra je nedostihnutelná v matematike a myslím si, že takto by mali vyučovať aj ďalšie školy a napredovať. A čo sa najviac páči vašim deťom? Tak deťom sa páči toto pekné atrium, ktoré je tu, moderné športové vybavenie a nemám zabudnúť najmä telka v druhej B. Tak našim deťom na škole sa asi určite páči judohala, keďže robia judo. A posilňovňa a klzisko. Čiže to je asi topka pre naše deti, lebo to športové vybavenie na juhu je super. Mohla by škola niečo vylepšiť alebo zmeniť? No tak na začiatok by mohli dať kôš ku hlavnému vchodu do školy, lebo keď som čakal tam, tak nebolo kde odhodiť žuvačku. Asi by trebalo zlepšiť alebo nejak upraviť informovanosť, možno na EduPage, lebo my ako rodičia nestále sme informovaní našimi deťmi, čo všetko sa deje v škole. V rámci toho, že sú nejaké súťaže, oni sa nechcú prihlásiť a my by sme možno chceli, že sa prihlásili. Ešte možno k obedom, z ktorých sa zase nedá odhlásiť online ráno, keď zistíme, že syn mal v noci teplotu, tak vlastne to nefunguje. A žiaci navštevujúci vlastne športové triedy majú len jeden cudzí jazyk, čo si myslím, že je škoda. Hlavne vo svetle toho, že športovec potrebuje jazyk. Možno nie tak matematiku alebo dejepis, ale cudzí jazyk isto prínosom. Ja by som tuto tiež súhlasil s kolegom otcom, to odhlasovanie z obedov, pretože online odhlásiť do 14. predchádzajúci deň mne dieťa zateplotuje v noci a ťažko odhlásiť do 8 rána ešte telefonicky. Odhlasujú viacerí rodičia, nedá sa dovolať a potom tie obedy buď sa vyhadzujú na jednej strane, na druhej strane sú zaplatené, čo s tým. A ešte jednu pripomienku od detí, čo by sa mohlo zlepšiť. Nie sú veľmi spokojní s tými novými skrinkami. Aj keď sú nové, sú pekné, ale sú pre nich úzke. Keď majú veľa toho v úvodzovkách natrepaného v tých taškách, tak ťažko im trepať tie tašky do tých úzkých skriniek. To je asi tak všetko. Skúste základnú školu Juh vystihnúť aspoň 3 slovami. Športová, progresívna, ale klasická, postavená na kvalitných učiteľoch. Ak mám striktne dodržať 3 slova, tak je to moderná, perspektívna a naša. Breakfast so